Dobrý deň, ľudia. Dneska robím prvé video z Minecraft serveru play.trenen.eu. Je to super server, ale ako môžete vidieť, hrá tu málo ľudí. Potrebujeme, aby sa tu viacerí začali pridávať a hrať. Sú tu čisto nové biomy, štruktúry. Ukážem vám aj dedinku, akú tu máme. Len prosím vás, poďte hrať. Pozerajte, dedinka úplne iná, ako poznáte. Nové štruktúry, nové biomy, tieto veľké lesy. V týchto lesoch sa napríklad dajú urobiť veľké domy, dá sa tu urobiť reska. Je tu povolené zabíjanie, ale prosím vás, nezabíjajte, lebo neničte ostatným, prosím vás, herný zážitok. A ja vám chcem ukázať. Napríklad dáme RTP, pôjdeme a ukážem vám niečo. Napríklad, aké sú tu biomy. Sú tu normálne biomy, ale taktiež aj nejaké úplne zbrusnové. Teraz vám ukážem niečo oveľa lepšie a to je tento biom. Biomy, v ktorom sú veľké kamenné tie skaly. Máme tu napríklad hubový biom, máme tu biom lietajúcich ostrovov a všetko možné. Tak prosím vás, poďte a poďme tu minimálne na 5 ľudí dať denne. Keď to zvládneme, bude to super a budem sa veľmi tešiť. Taktiež by ste tu mohli zanechať like a odber a čau.